Základná umelecká škola v Spišskej Novej Vsi ponúka výučbu na zaujímavý doskový hudobný nástroj cymbal. Keďže som bol aj ja sám študentom tejto základnej umeleckej školy, tak mi to prišlo ako dobrý nápad, viac menej pokračovať v tom, čo začali pri mne učitelia, to znamená odovzdávať mladším generáciám svoje poznatky, vedomosti a učiť ich mať radi hudbu, aby mali radi hudbu a jednoducho získať si ich tej hudbe aj pomocou cymbalu. Vyučovacia hodina prebieha tak, že sa rozohráme, či už na stupniciach, na nejakých etudách, cvičeniach a neskôr začneme hrať aj skladby, ktoré pripravujeme či už na koncerty alebo na rôzne vystúpenia. A sú to buď to klasické skladby, teda z klasickej hudby, alebo sú to skladby folklórne, už podľa toho, akože ak sa cíti, akú hudbu má rád. Podľa toho aj vyberáme repertuár. Na hodine sa tu venujem s učiteľom veľa tomu. Aj doma si to potom prehrám a tak idem na hodinu. Keď mám čas, tak si sadnem za cymbal a pozriem si, čo mi vlastne nejde. Zahrám si to a ešte si zahrám k tomu ďalšie takty. Napriek tomu, že cymbal nie je najpopulárnejší hudobný nástroj a hranie na ňom vyžaduje čas a snahu, žiaci, ktorí prejavili záujem o hru na tomto nástroji, určite neľutujú svoje rozhodnutie. Žiaci cvičia, myslím si, že sa snažia. Niekedy menej, niekedy viac, záleží aj podľa toho, koľko majú času, ako to zvládajú, ako to stíhajú, ale myslím si, že žiaci majú tento nástroj radi. Ma hudba baví, lebo naša rodina je taká, že máme radi hudbu. Mám doma aj vlastný cymbal a rada cvičím. Študenti takejto triedy sa aktívne zúčastňujú na rôznych súťažiach a koncertoch, kde môžu predviesť svoj talent a ukázať, čo sa naučili. Zúčastňujeme sa koncertu základnej umeleckej školy. Napríklad najbližšie to bude toho 10. apríla na folklórnom večeri. A už na rôznych záverečných koncertoch, jesenných koncertoch, ale máme samozrejme aj triedne koncerty, ktorých sa zúčastňujeme. A občas, keď príde nejaká ponuka, alebo si nás niekto zavolá, tak sme aj na akciách iných, teda na podujatiach, ktoré organizuje mesto, nielen základná umelecká škola. No, samozrejme chodíme aj na rôzne súťaže. Máme najväčší úspech, získala Janka Režnická, ktorá hneď prvý rok, kedy sa zúčastnila súťaže, získala titul najlepšej interpretky vo svojej kategórii na Prešovskej cymbalovej strune. A teda zúčastňujeme sa súťaží aj solovo, jednotlivo, ale deti sa môžu zapájať aj do rôznych kolektívov. Máme tu napríklad ľudovú hudbu Spíšanček, ktorý máme dve cymbalistky v mladšej a staršej zložke. A tým pádom deti aj v tých komorných hrách sa môžu motivovať, naučiť niečo nové, inšpirovať a hrať to, čo ich baví. Keď som bola malá, tak tati mi stále púšťal pesničky ľudové a sa mi cymbal zapáčil, keď hrali. Dňa 20. mája budú dvere základnej umeleckej školy od 16. hodiny otvorené pre všetkých záujemcov a aj cymbalová trieda by sa rada potešila novým žiakom. Určite by sme boli radi, ak by sa čoraz viac prihlasovalo deti na cymbal, keďže záujem o tento nástroj momentálne nie je taký veľký. Myslím si, že je to aj z dôvodu toho, že sa rodičia boja, kam dať domov ten cymbal alebo možno nejakej investície prvotnej. Pre ten cymbal, že si nie sú istí, teda či toto dieťa bude baviť, ale samozrejme ponúkame aj tú možnosť, aby deti mohli cvičiť na základnej umeleckej škole. Čiže netreba sa báť a ja privítam každého jedného žiaka.